To je možno až niečo mystické, ako náš nefunkčný vzorec sa dokonale prepojí s nefunkčným vzorcom nášho partnera. A ak ty si ten, ktorý ide do kriku, veľakrát budeš mať partnera, ktorý sa odpája. A ak sa ty odpájaš, tak budeš mať partnera, ktorý vždy niečo rieši, vždy niečo chce od teba a máš pocit, že nikdy toho nie je dosť. A tu sa dostávame k hlavnému konceptu a to je čím viac, tým viac. Predstav si, že máme dvojicu Janku a Mira. Janka, keď potrebuje cítiť blízkosť svojho partnera a zavníma, že on jej ju nedá tak, ako to ona potrebuje, tak je to pre ňu veľký trigger, je to pre ňu veľký spúšťač. A jej reakcia je, že začne byť nahnevaná, začne sa nahnevane sťažovať. A toto je sťažovanie, nemotivuje jej partnera, aby sa k nej priblížil, ale urobí presný opak. A on sa ešte viac stiahne. Lebo hnev nie je vábny, nie je príťažlivý. On ešte viac toho partnera alebo tú partnerku odstrčí. Čím bude Janka viac nahnevane reagovať na Mira, tak tým viac sa bude on odťahovať. A čím viac sa bude Miro odťahovať, tým viac bude na neho Janka nahnevane reagovať.